Osemfinále Európskej konferenčnej ligy zápas s veľkým Z sa na štadióne svätého Jakuba uskutoční už zajtra. EŠK Slovan sa po 5 mesiacoch opäť predstaví v Bazileji. Tak je to veľký úspech pre nás, pre všetky. Je to taká odmena za tú prácu, čo sme do tý roby odvádili, takže je to odmena a chceme samozrejme pokračovať dál a poprať sa o postup. Tréner Vladimír Weiss rieši pred zajtražkom absenciu hráča, ktorý by za optimálnych okolností v základnej zostave nechýbal, no pre trest za žlté karty hrať nemôže. Kto nahradí Džabu Kankavu? Musíme ho nahradiť, áno, takisto, jak im nehrá Málež a pravdepodobne Fraj, čo mám informácie, zranený, tak takisto ich musia nahradiť. Čiže každého hráča, pokiaľ vám vypadne, či už kartami alebo zranením zo zostavy, každý tréner sa snaží vymyslieť to najlepšie, čo na daný moment môže byť, a my tam máme Filipa Licheho alebo Učeho Agba. Uvidíme ešte po dnešnom tréningu, jak sa rozhodnem a v jakom rozostavení viem, ako pôjdeme prakticky na 95%, dá sa povedať, že je tam jeden, možno dva otázniky, ale nemám dôvod veľmi meniť tú zostavu, ktorá bola proti Trnave, áno, ani spôsob hry. Vieme, že domáci majú nového trénera, 5-6 zápasov, že hrá iným systémom, ale má prakticky tých istých hráčov, jak máme my z tej starej zostavy, mimo tých dvoch nových troch. To už play-off, nie je to skupina, kde to môžete dobehnúť. Tu musíme odohrať taký zápas, aby sme mali šancu na odvetu pred, verím, že vypredaným mu na štadiónom. Chceme odohrať dobrý zápas, určite nebudeme hrať len defenzívne, musíme byť odvážni, pokiaľ chceme uhrať dobrý výsledok, nebezpečne aj vpredu, a na to sa budem snažiť prispôsobiť aj taktiku. V skupine Slovan dosiahol s Bazilejom výborné výsledky. Na tomto štadióne vyhral 2-0, na tehalnom poli remizoval 3-3. Belasica však na minulosť rozhodne nespoliehajú. Aj keď sme tu vyhrali a remizovali sme doma, určite nie sme favorit. Je to 50-50, je to playoff a uvidíme zajtra. Bude to iný zápas určite, než to bol minulé, sme tu hráli. Bude to, myslím, znetejší zápas. Určite Bazilej nám má co vracet, ale samozrejme my by sme to chteli zopakovať, ten výsledek, ale víme, co nás čaká, aký tým nás čaká. Takže bude to náročný zápas, ale zopakovať to bude sen. Bol to výborný zápas, 6 gólov, výborné publikum. Za stavu 3-1 sme urobili dve pozičné chyby, ktoré nastali góly, áno. To sa zajtra nesmie stať, pretože zajtra musíme byť kompaktní. Keď to budú chceli hrať cez tie čiary, môžu sa tam dostať, pretože v tom systéme 3-5-2 sa tam dostanú cez tie čiary. To je ťažko brániť niekedy, ale musíme byť pozorní hlavne v strede, kde šestky si budú musieť dohrávať súboje do 16-ky. Stopery musia byť pri sebe, budú hrať chlap na chlapa, takže v tomto musíme byť pozorní a vyrovnať sa s ich takou agresivitou, takým elánom, pretože oni budú chcieť určite očiniť tú domácu prehru a to, že skončili v druhej skupine, ale každý zápas má svoju históriu, každý zápas začína 0-0 a od prvej minúty verím, že budeme koncentrovaní a mať radosť futbalu, to je podstatné zajtra si užiť futbal, pretože keby sme sa len bránili, to nie je dopadne dobré, musíme byť nebezpečne hore.